Maczelele. Dwa ja tym ci tu padały, trajan. To ważne. Hej, co tam po. Dalej, zatuję mnie. Jeszcze jeden tam je. Dostał, a jeden za dół. Mam ich oboch. Nice, dobry. Idę ku mam, idę ku mam. Jakub, drzyć, ja drzyć się. Ja też, ja biję do zabrania, ja to może mocno. Ja mam malo HP, ja mam malo HP. Počkaj chvíľu, ja sa musím vyhealovať, ja sa musím vyhealovať. Už je za karavanom, ide do môjho baraku, tam kde som šiel ja, v tom baraku. Je v ňom? Hej, je v ňom, vnútri v tom baraku. Jeden typek tu ešte. Dobre, hlavica príjemná. Dobre. Vybuchol, odpálil som sa aj s autom, ako pravý islamista. Vedem nejak to si. Dobre, mám jedného. Tu ma videl. No, ja som asi mŕtvý, no. Ako tento typek je mu jebe? Je tu veľa nás typek. Ja nemám nič, ja nemám nič, ja som mŕtvý asi. Ani ja. Pekne. Žižiži, stiahni sa. Není low. Dal som mu dva. No, pekne. To čo bolo? A to čo bolo? Však ja som mu 3 rany dala, nič. No však, to je brokovnica. Ja dám YOLO. Mám obo. Nice. Mám obo. Dobre. Striedajú cez plot, preskakujú. Oni asi o tebe nevedia. Dobre, ja ich zrašnem zo zadu. 3, 2, 1. Takto ako som myslel úplne všetko, čo si. Okolo toho kameňa sú všetci. Pekne. Dobre. Dobre. Dobre, mňa točí, mňa točí. Ja sa nemôžem hýbať. Ja mám kačko veľký backpack. To je neskutočné, keď má Peterko, ktorému to za chvíľu spadne väčší ľud ako ty. Pekne, Ferry. Pome. On je tam ešte jeden v tom aute. Utekal, utekal. Bože, Peterko, ty si taký... Ide mi dolo, akáčko. WTF, mne zmizlo AK-čko. Aha, tu je na zemi, dobre. Už som tu stresy chytal. Ale akože ja chcem ísť autom, aj keď to riadí Peterko, čiže akože 100% na smrť, ale aj tak chcem ísť radšej autom. A dúfam, že ideme dobro, lebo ja tu mám ten kancerózny pohľad. No ako na ísť. A my ideme na več, Peterko, ak si ti to nechcelo. No presne. Bože môj, Peter. Peterko, na ísť. Doprava. Hej. Dozadu úplne. Jako chlapci, ja som sa divil, že prečo tu je tak málo ľudí a teraz už som na to prišiel. Peterko, dobra, daj, poď, Peterko, ty si taký. Dobra, Peterko, zničil si nám auto, si rád? Čo ti je? To, ja to idem odfotiť normálne. Musím, ale vy musíte utekať, lebo ono sa to šíri a vy ste pritom. Dobre, my sme mŕtvi. Utekajte, utekajte. Utekajte, rýchlo, rýchlo utekajte, to stíhate. Ja viem, ale to stíhate, jak máte lekárnice, niekto takto dojdete. Jakub, stále chceš ísť s Peterkom, aj keď má auto? Nerátal som s tým, že pôjde opačným smerom a že to tam vybúra, hej, ale... Poď odviez oného Dominika, Jakub odviez, alebo ty odviez Jakuba a potom príde po nás. No to je riskantné, jak svinia. A ide po nás auto, ide po nás auto, Ferry. Čo ti jebe, ich tam je? Jedného som dal. Dvoch ste dali. Jaha, ale ty si... Ja som dal jeden aj pol. Ako u Peterkov, čo si ma sklámal, reálne.